Tak, budem hrať. Ja budem hrať aj na to braj za kľudne. Čo? Ej, koľko ma trápil, keď tu Banneho pújem do piče, chápeš, to blbec. Ako nech sa mi zhrať asi... ...support už. To je úplne easy mod pre mňa, vieš. Ale počkaj, mne padol legendárny skin na Soraku, takže by som možno mohol ísť support zahrať, Soraku. No tak, toto bude chlán fiesta, kamoška, nemôžem nikoho trafiť. By som mohol, ale by som zahrať potom, po CS-ku. Volko, máš niečo v plánu? Hrať iný. Dneska? Dneska neviem, či pôjde menšie iné, kamoška. Dneska budem na CS-ku, som ranka, vieš, globál ledy ma čaká. Čak, ale keď prehráme, tak na čo? Keď prehráme, tak to musíme opätovne vyhrať 3 hry po sebe, takže... No a dopadneme, jak si vyzove lolko. No. Ty čuráku, tak to bola dobrá kudla. Mám svoj plán, na ňom sa kladám. Je tu nejaký Slováček alebo Čechmuň? Pozreli si to niekto? Nejaký sken? Jo, tři tam sú Češi. Nie. Jo. Ty moje koko, dobrú onu má. Country. Není tam Češi, či? Jo, či? Neviem, ja som sa nekúkal, pozriem potom. Belgium. Chodte boost niekto. Hodím vás na. New Zealand. Nigeria. Oh. What? Čo takhle? Je na Whitebox, Whitebox? Taký za ban. Nemáš, pekne nio. Jeden je Whitebox. Jeden je v rohu, na Ačku. Na Fireboxu? Whitebox, ty kokot. Hey, ale by sme mali ísť asi. Počkaj, z hlavu, to dvaja sú tam, dvaja sú newbox, dvaja newbox. Ešte jeden newbox. CT? Jeden je u nich, CT. Kukajte záda, jeden záda, kukajte. Jeden mid, má málo, 50. Čo, teda auto, do piče. 9 v jednom. Poď, Vaj, si to máš. Mluvte mu do toho. Ticho, nechaj ho rád, rozumia. Na čo ťa má 50? Počúvaj, dementi! To ste ho fakt nezabili, to musel si dal 9 v jednom, kurva. Kde tam boli 5 vetrí, nie? Áno! Nio musel skákať zase. Ja? Nio. Niekto mu vyberá 4v2, chápeš? A nechám, jak som mu dať z golku 44, ty kokot. Dobre, môžeme forsnúť ďalej, chaj, môžeme forsnúť. Ja by som myslel force a kontakt Bčko, že by, alebo Ačko. Já jsem si vzal scoutku, buď se tam někdo na mid. Tě busem, pojď. Oni možná umět, ale... To se nedá rád bez toho, bez skinu. To je CSko. Porsli? Děruju. Bacha na hečka. Dostal hlavu? Buz minus. A minus 90 na midu. Ty jsi dostal hlavu, tuším. No já taky, no. Ale on jí má taky. A kde bola mide? Na bokne. Na minus 90. Minus 90. Vokne bol. Nevidím. Ja zabijem virtu. Dva sú tam. To je kokot, nie? Dostal hlavu za 60. Dobre, ešte mám minus 60. Tak dva mají ešte minus. Aaaaaj, nedá sa. Dávaj mínus ešte. Ten aim. Kamarátko, vieš, že mne nestalo, ako mi nedal hlavu ten kokot? To ste nevideli ešte. Ja som to videl. Videl si to? Ja som si díval, no. Dobre, kupujeme, či čo? A co je, že? Nemám assist. Nie, chceme kúpiť, alebo nechceme, povedz. Zosynchronizujme sa, prosím vás, potrebujeme to. To nie. Tak nekupujeme? Zabudni. Poďte Ačko všetci zase. A poďte push. Čo? Tak to tu mal 2,5 tisíca, ty kokot. Však si vízo. No ja. Môžem boostnúť. Nebusím. Pushujem mid na blízko. Čo, mid, boostej sa. Kokot, jaký flash. Boostej sa nahoru. Jeden na booste, hore. Na rebríku. Dva na white. Strač na Ačku. Heaven, pod heaven. Tak to nebol hit, musíš povedať. Yeah. Dobre, máme nákup, pome. Ja.
Šomzo, ahoj starý, čau, ďakujem 20 za 40, a 25, sexy, gostem, ďakujem. Dobre, Nákuba, teraz to musíme radliť, na sa dobrá sam. Why you mad, bro? Dobre, smoky, fleše, aby som išiel nejako Bčko, držte mi nám do chrbata a skúsim asi Bčko nejako spraviť, nie? Mhm, pojem na Ačko, skúsim to tam feknúť. Čo to taktiky, ty vole? Jeden ide tam, druhý tam. No, myslím, že... Why you mad, bra? Ja môžem nič niekoho, keď chcete. Dvaja mi. Poďa do Eto Flashen Season, vykúňaš, aj? 3, 2, 1, teraz. Ak tam nechce ísť do piče. Hore, výpo. Ideš prvý, nie? Tak môžeme prejsť do onej. Som na ňa. Na sajtu. Chápeš? Dokonalo dva moly hodili. Ja to mám, piči. Tam ide jeden. A počkaj, oni to jebe, ako? No, nič, no. Sizo. A to čo on robí, ako? Privátny profil, kamoško. Ideš asi prvý, či? No, vyjde pošutný. Ja sa nenom podívam, jestli bych ho náhodou nezabil teď. Ale... Zetku, zetku. Takže do Bčka nemusíme ísť, kamoško, jak tam bude ten yellow hrať, to ako tam... Ale maj, skúkaj to zetku. Dva. Pozvi sa na tebe, poď. Dobre. Zober bombu, Vajzak, môžeš a poď za skýdu na Bčko. Vedia bomby asi, že? Vedia. Dropnutá v strede a midu. Veli. Kenyro, čau. V okne vypo. Knova za zub. Kokko. Bol tam. Máme na kube. Vyzerá to tak, že nemám tu jediné studené ruky. Ako, ja ti hovorím, ja neverím tomu žltému dementovi s privátnym profilom, kamoško. To akože... Čo ako tam zase predvádzal, nebo sa povedz. Ten kokot má akože dve hviezdy. A to je všetko proste. Prečo, čo robíš? Povedz mi, čo robíš? Čak ja to nehodil tak ďaleko. Čak, ale vždy... Je má hlavu. Má na bielej krabici, tam ide. To by sme mali ísť hlavačku rýchlo. Ja flešujem Ačko a môžeme tam ísť. Flešujem Ačko. Ďakujem, cross, bežte. Bežte, Vajz, nech spolu. Poďte, poďte, poďte. Na shortu do píči. Pekne, polentujem. No ja to prcám. Kríde ma, chvíľočku. O, z forku nejak. Není z forku. Ja, hore. Auto. CT, CT, jebí koho, ďaký fork, jebe mám. Miro to trovnul. Netrvú. Má to krása. Krása mi respektný. Poďme. Aj, krása. Pekne mi rozsúdnými rukami hráš jak pán, poď. Yellow dostal ban za cheaty. Máme pauzičku. Dropíček. Ide na Vajca. Rudiam, chcem to nedáš delay, pretože Furia je pre mňa dôležitejší stream ako nejaké CS. Mi robí mohol jednu. A zo streamu strojí z... Ja by som mohol jednu. Dáno, ja by som mohol jednu. Ďakujem ti, kot, vy 14 mňacov, ďakujem. To napojí, no. Škoda. Petr, lebo keď má niekto proste privátny profil, ty kokos, a má proste jednu hviezdičku, alebo dve, tak ako... prefireuje a jebe cez spolky a jebe všetko info vie o tebe, tak kokos, asi mu nepovie, že koko, tak ty si tak dobrý, že byš cez se. Myslíš? Možno aj hit people. Smúr, myslím, to je pravda. Smúr. Smúr na Supreme. Resto, škoda, ďakujem za tvoj strávený čas a že stale streamuješ, momentálne prežívam rozchod. Ja, hovoril na tom monitore, čo mám do piče. Dúfam, že ťa budeš streamovať a baviť tvoj svoj.
dostal hit. Jenže jí bryšak někde. Pojďme, pojďme, lebo to nemáte flash, by som prebol kšaktovej? Ako môžem ti to flash. Tak flash mi to prosím. Tak on vidí, to si jak flashol prosím nám povedz. No flashol som to do toho smoke. Kde byl? Hore, pokra by si vľavo. Bude sandbagy asi. Sandbagy bude jedna. To za flashe granáty hádžu. Sandbagy, nevidel som. Chce ten jeden? Kamuši. Default. Je smoke, ty to je extrém. Mám flash. Pekne si mu to sa nedá ty kokot, ja mám furt flash. Dva jáčko. Pekný season, jedna vedla, poď. Jedna, jeden B. Ja mám málo, kur. Jebe ti. To čo ti dal? Takhle konma je kouká kokot. Však keď vieš, kde si, tak čo mne kúkal? To musím... Počkej. Nic, to asi nekupujem, ne? Ja by som to dal per 250, počkaj, len sa vyhazajú per Bčkom a... Alebo mi to dal Bčko. Vyberi mi Bčko. A ja som to Bčko. Ty koko to... Pekne. Ty môj kokot. Poďme, poďme, vyhneme to, nie? Jasné, poďme. On je v... On je... Šachtová, šachtová. Šachtový. No, leď na peniaze, kokot. Nemôžem blednúť teraz. Nie, nie, bomba. Ideš. On je na CT, ty kokot, čo mi dal ten pičus? Pekne? Idem po to, idem po to. 2v1, 2v1. Bude hore asi. To sa mohla hľadať bombu? Zobrieť zbraň. Bacha na zora. Hore, hore, hore. Dostal hit. Má malo. Za 4 sa dostal. Ty koko, to je zle. Počkaj, ja som dostal zázale píčovinu, chápeš? Kurva. Prečo som išiel pre tú zbraň? Tak on dva byli do píči. Čo ty ako? No, oni chodia do stráva, tam kde ideme my. To je halus. Jak koti. Bežte niekto vypovať sa pre toho idiota na midu. No, to je ťažké, oni hrajú dva mid. Tam za oba. Zabij toho náčku. Do okna furt. Do okna, tak po sem, doleva. Po sem, nejo, po sem. Ja to neviem, kde to... Počúvaj ma. Sekundu. Ako? Prvýkrát ide mi... Skáče tam cez okno. Je v Z-ku. Pekne, Vajs, pekne. Čko minus? Pomaly, pomaly. Vajs. Idro sedlo šachtu, idro sedlo šachtu. Už tam nepôjde. Busni ma. Iné je na bielej pri šachte? Zadu v rohu je, náčku. Jojo. Tam no, zadu v rohu. Pekne, pekne, pekne. Dobre, zoberieme bombu, zoberieme bombu a ja by som išiel, ideme pred B alebo ideme to Ačko? Choďte pred B, choďte pred B, choďte pred B. Ja smoknem mid, smoknem mid. Ale môže pusť na to Bčko. To si vidno, poďme, poď. Poďte rýchlo B. Ja to plešne mi si videl, plešne mi, nechod tam ešte, vydrž. Headshot. Môže byť headshot? Zahnul, zasajtom, zabiť ho, prosím vás. Pekne, pekne si to. Nice. Čo si mu dal? No, úzkou bombičku. Be hore, jeden je hore, jeden je hore. Dobre, pomaly hrajte, pomaly. Nabijame, mám to, dám podporu, chlapi, mám to. Pekne si to, poď. Ešte jeden by tam mal byť svízo, tuším. Prosím, on je normálne na Ačku auta. Jaj. Zoberie to, vypojám, nie, vypojám. Tak nal sem. Budeme hrať dve výpa? Máme piči? Minus 50, pri aute. Utekaj, prosím ťa. Zbytočne to... Zbytočne to nevíš. Pevne vypo. Auto. Štriekame tu dvaja asociáli, volá sa Mariňák a Majky, prosím, keď čo? Pretože to sa tam opažujú. Musím aspoň počať, čo sa volá. Pohodička. Tedy fragy dosť.
Že má nervy ten poslední únik? Nemá. Že má prostě 1 kilo a 7 asistů. Ty koko, já jsem čel z 1.6 na 5.7 za jedno kolo, alebo za 2. Děruj to, pozor, hádu tam hečka, svízo, pozor. Jak svízo? Zábělej je. Já jsem není svízo, ty kokot. Už druhý krát. Jeden na kolo, jeden na kolo. Druhý krát, to tak čtvrtý. Jeden je vlavo, tam jeden je vlavo. Jen co to je? Mají digla. Mají digla? No jeden mal digla, tak ale nevím. Pustí ma někdo, oranžový. Chcete jim stáč. No mají digla, očividně. Darám bombu. Jeden bol wirebox. Je ta bomba? Jeden je wirebox. Poď ďal. Idem. Default bude. Idem. Poleše mid, dvakrát. Obraz. Mokni si CT. CT auto, auto, CT auto. Auto, auto. Nevidím v sajte. Môže byť v sajte. V sajte no, ten aim. Minus. Short. Na default, dáv. Kokor vyjebaný, jak môže tak koľko živiť za konec? Jebe im na hlavu už. Teraz ty si inak mierliš mená aj žien, keď si mierliš... Nie, vieš kvôli čomu, vieš kvôli čomu, lebo prvé som mal vyko minulé kolo a kvôli tomu sa ojebal, vieš kokot. Jaj. Dobre, nepúšujú mid, môj niečo stakli. Ani Bčko nepúšujú. Oni budú mať nákupu už. Vypustí ma. Krabica mŕtvy. Dobre. Hážim moly na šort. Tak sme sa odrezali, hej. Chcete ísť začko? Ačko open? Pekne. Krabica! Prijavte! Stále, málo. Minus? Málo, aha, nábojov som myslel. Poslední batera, ne? Počkaj, co si povedal? Málo nábojov? Však poviem, vystrelil asi 6. Ako na záda. Ja som B. Je Bčko. Šachtový. Nice. Za moje éry to bolo všetko inak mou. MURE! Štúper, ďakuj, budeš vidieť, sa nečeknú. Ďakujem veľmi pekne, hráčko, díkes. Ha? Kdo? To zvládneš, kamarátko, hlavu hore. Čo mám? Ja. Ja, hoďte. To rádi. Na zrnu na plnou hubu, nebo co? Kdo? Na zrnu na plnou hubu, že si nemohol tvojiť. Smokli mít, ale hlboko. Nebudu zeptat, čeho. Samky. Ne. Mio, poď. Cez ten smoke. Nedup tu jako kot. A to je jedno, co nevidím. Smoke mi, dva smoke mi. Bus nehma. To nevidím. Res, bus nehma. Nikto nikde. Býva site jeden a jeden hráva CT. To ešte mid nice cool. Default je. Za červenou. Čo si blázen, to čo hádžu furt a tie granáty. Vidíš tam niečo vyročiť? Jeden je v Z-ku. Pane, ktoré? Default. Neviem, odkiaľ. Na defaulte. A short. Minus 70 sajtu. Idem s tou bondou. Idem. Tak poďme Bčko. Poď ven. Nemôžem, že na tom ide do píče, Miro. Pekne. Ja by som tam nešiel, dobyť čas by som zmiril na buste, kurva. Musíš. Tady nikto, na B. Raz, nikto tady není. Šachtička. Ide. Dole ventka. Jak videl, že si tam, keď som nebyl na svojej obrazovke? Ja neviem, ja som čakal, že ten zo spodu pôjde skôr. Nie, aj dobre kolo. Counter
Why you made bro? Ari, ďakujem za subpre Ghosta a stúpel diabých 10, ďakujem za stúpel. 4 prohrávame. Kľud. Klídeček. Trošku step up, kurva, když to hrajete normálne každý den. Chcanky. Zás odpojil. Močálové. Dobre, sme 4, mali by sme rašnúť niečo, Bčko, nejme rašnúť, keď sú 4? Močále. Mám B, ja nafakujem A, choď B. Poďme, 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 ale poďme na kontakt. Tak ale nie, odtiaľ to. No tak to si urobil teda o krok viacej. Čo som... Poď, ja to flešnem? Som na Ačku. Počkaj, ja to flešnem. Choď. Smokujem niečo. Čisto. Začak to. Alebo tam niekde, prosím, v Girmuke. Plantujem. Plantuj. Dobre. Zastrieľal. Do smolku. Plant na ventu. Je to plant na ventu. Kremit. Aha, hore. Hore. Nevidím. Neviem. A co to je? Podrať si zada. Aha. Kamarátka, ja ti hovorím, že tento je môj, že najlepší. Ale čo to, čo robíte? Rozbili nás. Ty, ty nechápeš, že nie, že čo robíte, ale chápeš, že tam je cheater vyjebany? Dobrý. To sa ani nebavme. To nestíham, či stíham? Stíham. Hore o ten kokot. Nestíham. Stíham. Stíham. Akurát. Možno. Ty kokot, chápeš to pol sekundy. Počúva, ty nerozumieš, že tam je cheater, ty kokot? Hen ten je na jebli, to čo spravil ako? Kokot, mi nemá z neho zle z tohto vyjebanca. Busne ma niekto. Ja ťa busnem. Voho, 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 Vickins. Voho, minus rep, voho. Dobre, to bolo dobre, kokot. To mám ten kokot, vidím vôbec cez kú vyjebanu. Bacha, oni zvyknú pozerať tú boostovačku. S tým bez kámošov, samozrejme, ani jedného tu nemá, ty kokot. Pekné, pekné, pekné. Ušiel by som ten meč čo najrychlejšie. Pušol by som Ačko, cez ten smoke. Len CS-ko. Na šorte mám jedno. Na traku je. Kamoško tento zelený. No tak ale nemôžete ísť cez smoky takto. Na šorte máte. Na aute, na boxe. Okej, okay, na forklift je jeden. A jeden trak, dva ja. Trak a forklift. Ja tak, ešte som nedostal flash proste rovnou na mé do očí. Jeba, tento má. 20 v jednom. Dva ju med, bro. A jedna, bro. Čiže jedno kolo, aspoň dajme. To nevieš si predstaviť, ako budú hrať tečka, že? Že jak to budú rašovať piati, že vybehnú bečko o niečo. Neviem si to predstaviť, no. To uvidíš. Radšej ani... Gabi se, kde tvoj nový sám se správam, ďakujem ti. Koukot kodre, 134 mesácov, ďakujem. To ešte nerfli v tom CS-ku, už nerfli to vypo. M-ku, M-ku, niečo na ďalku. Čiže to však som ti mohol hodiť, prečo nehovoríš? Viem. Prečo mám byť, prečo mám byť? Dva nám ide jeden, krabica jeden zetko. Na headshote, vypo. Kamaráde, neviem kam chodí, tak by som dal fragy. Takže on bol vypustený na červenej. Na tom červenom aute priebanom. On býva vždy. Ja nechcem kanom je. Prvý to, jak mi normálne jebne za... Počkaj, aby som mu takú najebal. Pekne sme sa rozpadli. Takže... Takže takhle. Nerozumieš ma, či ty chápeš? Videl si, čo mi dal teď? Čo aj ma cheaty? Či ne? Ktorý to má cheaty? Nahrávaš to je, si to? Ten aim? Nahrávaš si to? Hej, ten aim. Nemá mám, nič. Nemá nič. Boostuje kamaráta. Boostuje kamaráta na globálovi. Ty si borec. Čakaj, a ty myslíš, že henty dvaja poslední sú globál? Druhaj, Ineo. Neo. Poď boost. Tam máš vipo. Ha? No to neviem, či akože... Dobre. Do smoku. Myslel som ho na krabici. Ja som loser. Hečko do huby. Počúvaj, to je čo za timing vypíčený? V šachtovej. Poď. Počkaj, mám tu Moji.
Jebe ti! Timing. Je za play, tady ten aim. Ale je! Čebe jebe na hlavu, jasně že je. Máš ho tam. Žltý a tento purple. Je za play, anebo to ještě nevím, od releaseu to CS. Od releaseu to nevypal. Global nic, nic. Čo? Tak tobě už to nehodím nikdy, to by bylo. Já to už nikdy nehodím. Globál dneska nebude, možno zajtra? Dneska bude, to musíme vyhrať chlapi ešte. A pak globál? 2.48 v jednom zipa. Ja mám zase tady tu zbraň, kurva, chce to niekto, tady tu mrtku. No ja si to dám. Rich comeback. Poďme, dobre, ideme 2A B, jeden mid 2A, alebo 1A 2A mid 2B. Neviem, idem na mid. Choďte 2AB, choďte 2AB, choďte 2AB, 2A mid, ja budem na Ačku z diaľky, dáme retake tak. Alebo im na blízku. Ja budu hrať nahoru. Vice. Rýchlo seba. Ačko, Ačko, Ačko! Ačko to bude. Ačko, ty kokot! Takže by. Tak ja neviem, akoby tak... Jedna singla rýchlo. Tak nie, ešte, ešte. On je na mi... On už jak už môže byť na midu. Fork a... Nio, krása, poď. Ráda se vpala onom. To je spawn. Poď ho pushnúť alebo defuzuj. No to nejdem defovať. On ťukni mu, poďte, poďte, zabíte ho, obi dvaja, poďte. Defuse, go. Nice. Nie, to si nám čo vyrátal, mi to znam povedz. Čo si mi tam one? Ukradal tu zbran, ty koko. Ty koko, to si mi dal jaké bomby. Tri hlavy a koko úplne, či koľko. Pán. Ej, mi to. My ich tam vyrátali a koko, chlapci. Breakfast budeme, možno bude, možno bude večer. Buď máme CODčka, alebo breakfast v noci. Dobre, bacha na nejaký vypíčený raž, malý nákup, takže môžem mať force, kokoti. Malý nákup? Teda, plant, sme byli. Čo, dneska ti to ide. Dneska som úplne, že je píč. Niečo nám ide asi. Aha, dobre no, tak okej. Flashe mid, kde sa nabúste? Na mide. Na buste jeden a jeden bol normálny mid. A majú kavár asi. Mŕtvý kavár na buste. Dva na mide ešte. Mám 33. Siem na mid. Dobre, tak sú tu na mide. Ja tam sánu, voice. Pozor. Súáčko. Poďa. Tam ide? Zatrikol. 30 HP ma, jeden. To tiež som dostal. Počúvaj ma, jeb už na to ako. Plantul. Aha, ej mik. Ačko plant. Pork. Auto, dostal hit. A málo, pork. To čo za flash. Pekne, 2-1, poďme. Máte málo, zatrikol. Za štvorkou. No. Tak nič. Kurá. GG. To ten posledný dal. Fair, kde to tak na celý výsad. Ten čo mal 2 kg celú monu. Čo jasné. Dobre, dáme jedno eko. Sakra, ale nestihol som si staviť na prehru. No nie, skúsim dať jedno eko. Eko vyhráme. To umíme. Jeden bol mid. Jeden mid. Jeden boost, jeden mid. Čo spravil? Hej. Aim proste. On ma tam ani nevidel. Jeden menej. A do... Dva menej, idú Ačko znovu. Ačko, pozor. No Ačko, tak. Jeden je normálne na CT. Ja som si skapal. Dobrá hra. Hente dáva cez smoky, cez steny, mu to očividne jedno. Oni tam dva dávali cez smoky, tak tak dá. Zabehu jednotka zas. Počúvaj, choď do píčaj, my na takéto vypíčené hry. Skurvený cheater vypíčený, skurvisínsky. Moc dobrý na nás. Ja napíše XD jen tak z nudy. Však jasné, čo by to nepísal. I čo teraz, no? Let's go. Rovnako len trošku ináš to držať, alebo ja neviem, ty kokot. Po nej nárok. Smokujem to, Nio. Nám ide zase, bude kokot jeblý.
pred Bčkom minimálne. Skoro som ti inak dal hlavu, jak si tam prebehol. Nevadí. Sú tam na buče, ale za bielou. Fork. Terterak sa dole, vent, vent. Oni furt ten mid chodia. Ale jak sa tam dostal tak rýchlo? Ja neviem, oni sa boostili normálne za sekundu dvaja. Vent bol jeden. Ačko, ačko, ačko. Fork. Už máš jedného fork rest. Hlad. Počkaj. Minus base na forku, minus base 2. Side? Podľa mňa už je side z bombu. Ale mohol ísť ešte aj na B. Mohol ísť na B, no. Poďme to poriadne. Pekne, pekne, pekne. Vypol niekde alebo niečo? No maj privolal tú zimu na rukách. Tu na mňa je synek drevo. Môžem kúpiť Vice? Jasné, dám ti AK-čko. Why you mad, brah? Bože, jo, chodí na chodnáčku jeden z midu, ja idem na mi to pušuť. No tak už nemôžem už... Nemám granáty na to bečku, pičo. Osaň sa, že v troch skalachu a v molotovi, dobre? To mi jak vysvetlíš toto? On sa postaví do... Ten bečko. No ba. Dva mi ešte. Dva mid. Miro dosť HP máš, nie? Joj na CT, joj na CT. Neviem koľko. Miro uhorel jak na ňa. Ten je za play, tady ten. Som jak na tavka. Ale je zapnutý. Pekne. Ejme na Bčku, možno zube. Asi nie o tebe ví. To je PF. Ja, dobre, slabo to podreť. Nie, ďalšia bude lepšia. Bude. Nádejná hra. Why you mad, bro? Píka s 27 mesiacov, ďakujem veľmi pekne. Why you mad, chat? Čo, ja na tom ide, ja neviem, čo tam ide, ale... Tu to má pozrieť na posledný, ti hovorím. Na buste je kalach, ale to neviem. Jeden je dole, nám ide. Pekne. Takže on to pozerá ten mid. Ja aj to je tento. Také stry pozerá. Yellow a purple to nežde, ty si nemusím všímať, to sú čitri. Oh. Mám ti tam vajs. Ten môže byť mid? Ja kúkam ten mid, taký že skáč. Či nie, nie. Nemám. Ani ja nemôžem zobrať. Čo som ho nám ide? Máte ho nám ide asi. Nie, ani nám ide. Zak pri kontejneri bude. No, môže byť v kocke. O, ventkovú nemôže byť, ne? Nie. Není ani prestrelená venta. Okay. Ačko, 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 ačko. Tu už je side. Pekne, mrzí. Ešte jeden tam je. 2-1. Vydrž. Svizo, neumieraj, prosím. Trikaj, trikaj. Nemôže blendúť asi. Kam blendol? Mal 33 minút. Pekne. Pre mne Ečko. Dobre, mňa ale vyjebaný pozor. Príjemné je to, že to iba naťahujeme tú hru. Poďme to môžeme dať ty kúpe, jakým nádrakom. Čo hovorím, vybehnú raz na mid a skončili sme. Môže hodiť niekomu ten kalák. Daj. Ten aid zvykne chodí Mio, na to Bčko. Mio, zahradne mid. Miro, hodí niekto teda Niovi molotov, môže mu to, nemáte nikto? Nemám, ja som ešte nemal M-ku za CT-čka. Počujem Bčko. Ale zatiaľ nič, ostante. Či to má vidieť alebo neni? Dúfam, že nie. 2-2-2. Malo. Pekne, pekne. Poďte. Bomba. Bomba B. Dobre, pekne. Môžem byť na mi. To čo mi? Počúvaj!
3v2, quit. Kúkaj ven tu, jo. Ventrum. Ako? Steku cez pol mapy hento, hej? Jak kde mi to vystrelíš? Akala, netrádia si vôbec. Smok, že si dal určiť do piče za bombou. Milo, ty ho musíš počuť, že? Keď pôjde ventu. Nebudu dívať. Ja budem počuť, budem. Ak mi pokrieš ventru... CT vám ide skala. Je na tom CT, no. Jeden. A ten druhý neviem. Aha, tak to, toto ako vedel. Vedia všetko. Ja, ten aim vedel, že som... Kurpel už tam zoomoval na moje hodinu predtým, než tam bol. Očividne som, sme slabí na tento rank. Kým to bude? Nič do auky, idem pištovníka. Skúsim bušnúť dvere z brokovnice. To ešte akože dávaš tomu nádej, hej? Ešte remiska bude, môže byť dobrá. Nádej. Nechcem prehrať, len prečo musíme... Prečo musím dostať proste čitra vyjebaného, chápeš to? Baja, pred me. Nebavme. Hlavou nám ide. Nám ide, nám ide, nám ide, nám ide, nám ide. Ty kokot, Miro, to čo si tam skákal, jak kamikadze? Nechápeš, som bol... Jedenáčko. Bielý som bol. Mlieko som mal. Dube. Ventka. Minus 25. Neskutočne bielý som bol. Nezabiju! 81. Kde bol? To je jedno. Kde bol? Tam bol. Tam. Ja si mu dám. Tady byl. Nebo ne. Už to ještě. Remíska, pojď. Rest. Pojď si pro to. Nemohol som mu jebať tú hlavu. Ale skoro remiska. Ježiš, tam píšeš, že by si mu takú najebal, chlapci. Vyjebaný, vypíčený, skurvinčský cheater. No nič, že mi ďalšiu. To sa nedá, no. Quad killer. Dobre.